Vieš, ako okamžite vypnúť energiu strachu? Existuje veľa metód, ako sa to dá urobiť. Ale tieto 3 sú najrýchlejšie a najúčinnejšie. Predovšetkým sa musíš ukotviť. Zatlač nohy pevne do zeme a vizualizuj si mohutné korene, ktoré vyrastajú z tvojich chodidiel. Tieto korene predstavujú tvoju stabilitu a tvoje bezpečie. Teraz sa zhlboka nadýchni a s výdychom všetku energiu strachu pošli do zeme. Ďalšou metódou je, že si môžeš vizualizovať bublinu bieleho svetla okolo celého svojho tela. Zvonka, cez tú bublinu k tebe nič neprenikne. Si tam úplne v bezpečí. Tretia metóda je dýchanie 4-7-8. To znamená nádych na 4 sekundy, zadržať dých na 7 a výdych na 8 sekúnd. Toto spomalí srdcový rytmus a upokojí myslenie. Ale bolo by to dobre skombinovať s metódou 1.